Čus! Čau, to je Šiška a vítám vás na tomto vlogu. U tohoto vlogu číslo 2. Hehe. Ostra. Ostra. A kdybyste nevěděli, tak to je ostra. Počkajte, čekni na to. A já, když budem ukončovat video, tak vás budem ukončovat takto. Tak čau! Jo, takto, tak? A nebo tak. Prostě čau. Jo? Takto. Skoro jako blbě, ale nehovorím tak. Ale tento raz nebude vlog, ale bude to challenge. Za chvíľku to prinesiem, ale musíte počkať. Vydržte. A viete, aká challenge to bude? No predsa topor! Topor challenge. Ale ja to challenge vedem. A teraz dám to... Že já musím zjet takýto obor. Koncepty. Já ještě dělám pásovkou.
Ešte to pálí. Za toto by ste mi mali dať majka. Ладно. Ja som hrozne veľký. A pre vás urobím ešte toto. Pobavte sa. Nahora tam. Asi som to mal. A do boka neviem, len dole. Čau. Takže dajte like, dúfam, že dáte aj odber, a nejaké lajčiky a nejaké komentárčiky. A dneska som ešte točil video. Čau. Ty vôbec to sa mi nepodarilo. Čau.